Volám sa Hviezdne svetlo. Vítam vás na tejto špeciálnej meditácii ceste k vášmu vnútornému svetlu a k vášmu pravému ja. Dnes pozývame mágiu vesmíru, aby nás viedla, aby sme sa zbavili starých obmedzení a otvorili dvere k hĺbšej pravde. To, kým skutočne ste, tu vždy bolo hlboko vo vašom vnútri. Predstavte si, že toto je posvätná chvíľa, určená len pre vás. Čas, v ktorom necháte hluk sveta za sebou a prídete úplne k sebe. Pocíte, ako priestor okolo vás utíchne, takmer ako by vesmír zadržal dých len pre vás. Zavrite oči, nechajte svoj dých upokojiť a dovoľte si odísť. Nič nemusíte robiť, nič nemusíte dosiahnuť. Všetko, čo potrebujete, je už vo vás. Táto meditácia vás privedie k stretnutiu s vašim najvyšším ja, časťou vás, ktorá je nekonečne múdra, milujúca a plná svetla. Spoločne vyliečime staré rany, prebudíme vašu vnútornú silu a spojíme vás s nekonečným svetlom vesmíru. Zostaňte so mňou až do konca tejto cesty, pretože vám prinesie jasnosť, pokoj a hlboké spojenie s vašou skutočnou bytosťou. Ste pripravení? Potom začnime. Urobme spolu prvý krok na tejto čarovnej ceste. Začnite zhlboka dýchať nosom. Pocíťte, ako do vášho tela prúdi svieža, živá energia. Na chvíľu zadržte dých a potom ho pomaly uvoľnite ústami. Predstavte si, že s každým výdychom uvoľňujete všetko napätie, starosti a myšlienky, ktoré vás ťažia. Teraz zamerajte svoju pozornosť na svoje srdce. Vnímajte, ako jemne bije, ako rytmický puls života, ktorý vás spája s vesmírom. Predstavte si, že hlboko vo vašom srdci žiari malá iskra. Teplé, zlatisté svetlo, ktoré s každým vašim nádychom silnie. Nadýchnite sa a vnímajte, ako svetlo rastie, ako vám zaplňa hruď a obklopuje celé telo.
Je to svetlo, ktoré pozostáva z lásky a pokoja. Vaše vnútorné svetlo, vaše pravé ja. S každým nádychom do seba nasávate viac tohto zlatého svetla z vesmíru. Preteká cez vás ako jemný prúd a čistí každú bunku, každú myšlienku, každý pocit. A s každým výdychom sa zbavujete všetkého, čo je ťažké, čo vám už neslúži. Predstavte si, že s každým výdychom vstupujete hlbšie do posvetného priestoru, miesta vo vašom vnútri, ktoré je večne pokojné, bezpečné a plné lásky. Cíťte, ako sa tento priestor naplňa svetlom vašej duše. Ako sa cítite ľahší, pokojnejší a zároveň silnejší. Zostaňte chvíľu v tomto tichu, zatiaľ čo vás váš dých zavedie hlbšie a hlbšie do tohto magického spojenia. Predstavte si, že sa nachádzate v starobilom magickom lese. Všetko okolo vás je ticho, ale nie je to obyčajné ticho. Je to ticho, ktoré pulzuje životom. Zem pod vašimi nohami je mäkká a teplá, pokrytá kobercom machu a lístia, ktoré pri každom kroku jemne praská. Vzduch je čistý a chladný, naplnený jemnou, trplietavou hmlou, ktorá sa leskne farbami túhy. Nad vami sa roztiera nekonečná obloha, tmavomodrá a posiata hviezdami, ktoré žiaria jasnejšie, než ste kedy videli. Ako by hviezdy svietili len pre vás a ukazovali vám cestu. Srdce vám naplní pocit pokoja a bezpečia a vy viete, že ste presne tam, kde máte byť. V diaľke si všimnete záhadnú cestu. Je lemovaná zlatým svetlom, ktoré tancuje v jemných vlnách a pozýva vás, aby ste ho nasledovali. Táto cesta
vyžaruje magickú energiu, ktorá vo vás budzuje zvedavosť. Cítiš, ako ťa každý krok na tejto ceste privádza bližšie k zvláštnemu miestu. Miestu, ktoré je hlboko spojené s tvojou dušou. Ako kráčate po ceste, vidíte, ako sa les otvára a pred vami sa objavuje prameň. Leží v čistom, otvorenom priestore, obklopený prastarými stromami, ktorých konáre sa nad vami klenú ako ochranné ruky. Samotný prameň je úchvatný, voda v ňom žiari kryštáľovo čistým, jemne pulzujúcim svetlom. Zdá sa, ako by toto svetlo vychádzalo priamo z hlbín zeme, čisté a nefalšované, ako spojenie so srdcom vesmíru. Cítiš, že tento prameň nie je len voda. Je to zrkadlo vašej duše. Miesto, kde sa spájajú všetky odpovede, všetky pravdy a všetky časti vás samých. Klaknete si, dotknete sa hladiny vody a telom vám prechádza teplý, mravenčiaci pocit. Je to, ako by ste každým okamihom prebúdzali viac svojho pravého ja. Keď sa ďalej rozhliadate okolo seba, zistíte, že sa prameňom tečie trblietavá rieka. Jej voda žiari jemnou strieborno-modrou farbou, posiata zlatými iskričkami, ktoré tancujú ako malé hviezdičky. Cez túto rieku sa klenie most, jemný, žiarivý a akoby utkaný z čistej energie. Cez túto rieku sa klenie most. Zdá sa, že most je živý. S každým krokom, ktorý urobíte bližšie, cítite, ako vami prúdi jeho mágia. Vyzýva vás, aby ste naň vstúpili. A vy viete, že je to prechod, prach, ktorý vás vedie od toho, čím ste boli, tomu, čím naozaj ste. Na druhej strane mosta čaká niečo výnimočné. Vidíte postavu
žiarivú a krásnu, obklopenú jemným zlatým svetlom. Je to vaše vyššie ja, bytosť čistej lásky, múdrosti a pokoja. Usmieva sa na vás s teplom, ktoré naplňa vaše srdce. Ako by vás poznala odjak živa, ako by len čakala na túto chvíľu. Pomaly a vedome prichádzate cez most. Každý krok je ako oslobodenie, ako by z vás odpadávali staré starosti a blokády a mizli vo svetle rieky. S každým nádychom ste ľahší, jasnejší a žiarivejší. Keď sa dostanete na druhý breh, vaše vyššie ja pristúpi bližšie a jemne sa dotkne vašich rúk. Prúdi cez vás prúd lásky a svetla, ktorý naplňa každú bunku vášho tela a každý kútik vašej mysle. Ako by ste zrazu všetko pochopili, všetky výzvy, ktoré ste prekonali, všetky cesty, ktoré vás sem priviedli. Vaše vyššie ja k vám hovorí nie slovami, ale pocitmi a obrazmi. Pripomína vám, že ste viac, než ste si kedy mysleli, že ste neskutočný, prepojený so všetkým, čo je a naplnený neobmedzeným potenciálom. Na chvíľu zostanete v tomto spojení, keď naplno absorbujete lásku a svetlo. Viete, že ste sa premenili, že ste sa každým krokom tejto cesty priblížili k svojmu pravému ja. Vaše vyššie ja sa k vám ešte viac priblíži. Jeho žiarivá prítomnosť vás naplní hlbokým pocitom pokoja a bezpečia. Jemne vám položí ruku na srdce a v tej chvíli pocítite, ako vám prúdi teplá, zlatistá energia. Je to, ako by sa tento dotyk dotýkal nie len vášho tela, ale aj vašej duše, ako pripomienka toho, kým skutočne ste. Zavriete oči a cítite, ako sa vaše srdce otvára
ako kniha pripravená na čítanie. Vaše vyššie ja vám začne posielať odkazy. Neprichádzajú vždy v slovách, ale aj v obrazoch, pocitoch a tichých intuíciách. Možno vidíte krajinu, ktorá vám pripomína miesto radosti a pokoja, alebo cítite prítomnosť, ktorá vám hovorí, že ste nikdy neboli sami. Počujete vnútorný hlas, jasný a milujúci. Ste milovaní, ste vedení. Všetko, čo hľadáte, je už vo vás. Nechajte tieto slová vo vás rezonovať ako ozvenu, ktorá sa šíri každou bunkou vášho tela. Cíte, ako odplávajú každý strach, každú neistotu a každú pochybnosť. Možno nájdete odpovede na otázky, ktoré ste v sebe dlho nosili, ale jednoducho pocítite istotu, že ste na svojej ceste presne tam, kde máte byť. Dôverujte posolstvám, ktoré sa vo vás objavujú, a dovoľte si ich prijímať bez posudzovania. Je to posvätný okamih spojenia medzi vami a nekonečnou múdrosťou vesmíru. Ako cez vás posolstva prúdia, cítite, ako sa energia vášho vyššieho ja jemne dotýka každej blokády, každého zranenia, každého premena. Táto energia je ako rieka svetla, ktorá preteká vaším telom od hlavy až po chodidlá a rozpúšťa všetku temnotu a ťažobu. Predstavte si, že vaše čakry, energetické centrá vášho tela sa jedna po druhej prebúdzajú. Najprv pocítite teplé, červené svetlo na základni chrbtice, ktoré vám dodáva pocit stability a bezpečia. Potom vidíte žiarivé oranžové svetlo v podbrúšku, ktoré prebúdza vašu tvorivosť a chuť do života. Ďalej po tele sa vám v oblasti solar plexu otvorí žiarivo žlté svetlo, ktoré vám dodá vnútornú silu a sebadôveru. Vaša srdcová čakra rozkvitá
hlbokou, žiarivou, zelenou farbou, naplnenou bezpodmienečnou láskou a súcitom k sebe samým aj k svetu okolo vás. Potom pocítite nebeskú modrinu v hrdle, ktorá vám pripomína, aby ste hovorili svoju pravdu a podelili sa o svoj hlas so svetom. Vaše tretie oko žiari síto indigovou modrou farbou a vy cítite, ako sa vaša intuícia stáva jasnejšou, pretože vidíte svet z vyššej perspektívy. Nakoniec sa vaša korunná čakra otvorí v žiarivom fialovom svetle, ktoré vás spája s nekonečným poznaním vesmíru. Cítite sa ľahší a slobodnejší, ako by z vás zrazu spadlo bremeno, ktorého ste si ani neboli vedomí. Už nie ste s tým istým človekom ako predtým. Niečo sa vo vás prebudilo. Je to hlboká, neotrasiteľná pravda, že ste súčasťou niečoho vyššieho, väčšieho, že vy sami ste žiarivou iskrou vesmíru. Zostaňte chvíľu v tomto pocite jednoty a prepojenia. Cíťte, ako sa svetlo vo vás rozjasňuje, ako sa šíri a osvetľuje svet okolo vás. Nie ste len prijímateľom tejto energie, ste nositeľom tohto svetla. Všetko, čo teraz robíte, vyžaruje z tohto hlbokého spojenia s vašim vyšším ja. V tomto posvetnom okamihu, keď ste plne prepojení so svojím vyšším ja, cítite, ako vo vás rastie tichá sila, ktorá tam vždy bola, hlboko vo vás a čakala, kým sa prebudí. Zbavili ste sa starých bremien. Vaše svetlo sa rozvinulo a vaše srdce je doširoka otvorené. Teraz ste pripravení pocítiť skutočnú silu svojich slov. Slová, ktoré sú ako čarovné kľúče, ktoré otvárajú brány k vašej najvnútornejšej pravde, k vášmu uzdraveniu a prebudeniu. Predstavte si, že každé slovo, ktoré sa chystáte vysloviť, je ako zlatá iskra, ktorá sa ukotví vo vašej mysli a tele. S každým nádychom a každým opakovaním
táto iskra žiari jasnejšie, rozširuje sa a mení vašu energiu. Tieto afirmácie sú viac než slová. Sú volaním vašej duše, záväzkom voči vášmu pravému ja a sľubom, ktorý dávate sami sebe. Sú mostom medzi tým, kým ste boli, a tým, kým sa stávate. Vyslovujte ich s vedomím, že preniknú hlboko do rozľahosti vašej bytosti, zaplavia každú bunku svetlom a zmenia váš život znútra von. Tieto slová sú ako čarovné formulky, ktoré do vášho života privolajú svetlo a uzdravenie. Zhlboka sa nadýchnite, pocíťte energiu pulzujúcu vo vašom srdci a poďme spoločne uvoľniť silu týchto slov. Každú afirmáciu opakujte 3-krát a pocíťte, ako vo vás narastá jej sila. Otváram sa nekonečnému svetlu svojho pravého ja. Otváram sa nekonečnému svetlu svojho pravého ja. Otváram sa nekonečnému svetlu svojho pravého ja. Som jedno s vesmírom a zdrojom všetkého bytia. Som jedno s vesmírom a zdrojom všetkého bytia. Som jedno s vesmírom a zdrojom všetkého bytia. Púšťam všetky obmedzenia a žijem vo svojej najvyššej pravde. Púšťam všetky obmedzenia a žijem vo svojej najvyššej pravde. Púšťam všetky obmedzenia a žijem vo svojej najvyššej pravde. Som svetlo, som láska, som bezhraničná, som svetlo, som láska, som bezhraničná. Som svetlo, som láska, som bezhraničná. Dôverujem svojmu vnútornému svetlu a nasledujem volanie svojej duše. Dôverujem svojmu vnútornému svetlu a nasledujem volanie svojej duše. Dôverujem svojmu vnútornému svetlu a nasledujem volanie svojej duše. Teraz je čas vydať sa na cestu späť do prítomnosti, ale nie ako ten istý človek, ktorým ste boli, ale ako niekto, kto sa prebudil hlboko vo svojom vnútri. Predstavte si, že opäť stojíte na moste mihotavého svetla, po ktorom ste prešli predtým.
Na druhej strane je čarovná cesta, ktorá vás vedie späť do sveta. Tento raz však v sebe nesiete niečo nové, svetlo svojho vyššieho ja, ktoré cítite každou bunkou. Je to vnútorný oheň, ktorý nikdy nezhasne. Ako pomaly prechádzate po moste, cítite, ako vás každý krok uzemňuje a spája s mágiou tohto zážitku. Samotný most vám pod nohami jemne vibruje, ako by vám žehnal a pripomínal vám, že toto svetlo, túto silu v sebe vždy nosíte. Keď sa dostanete na druhú stranu, opäť sa obzriete. Vidíte svoje vyššie ja, ako sa na vás usmieva, žehná vám a uisťuje vás, že bude vždy s vami, že vždy zostane vašou súčasťou. Toto žiarivé svetlo bude s vami prúdiť do každodenného života. Bude vás viesť a chrániť pod nohami. Opäť cítite mäkkú pôdu lesa. Obklopuje vás jemný vzduch a žiarivé svetlo hviezd. Nad vami žiari jasnejšie ako kedykoľvek predtým. Magická hmľa, ktorá vás prevádzala na tejto ceste, pomaly ustupuje. Keď cítite, ako si opäť nachádzate cestu do priestoru, v ktorom sa teraz nachádzate, začnite jemne pohybovať prstami, ako by ste znovu objavovali spojenie so svojím telom. Cítite, ako sa vaše prsty dotýkajú zeme alebo povrchu pod vami. A všímajte si stabilitu, ktorá vás obklopuje. Pomaly pohybujte rukami. Možno si položte ruku na srdce, aby ste v sebe ukotvili energiu tejto cesty. Zhlboka sa nadýchnite a vnímajte, ako sa s každým nádychom stávate viac a viac prítomnými, ako nachádzate rovnováhu medzi kúzlom cesty a realitou okamihu. Keď budete pripravení, pomaly otvorte oči. Nechajte svetlo v miestnosti, aby vás jemne privítalo ako ranné slnko po dlhej, pokojnej noci. Chvíľu zostaňte v pokoji a vďačnosti a vnímajte, aká je vaša myseľ pokojná a čistá, ako sa vaše telo cíti uzemnené
a živé. Teraz ste späť v prítomnosti, ale s otvoreným srdcom, osvietenou mysľou a hlbokým spojením so svojím pravým ja. Pocíťte v sebe zmenu. Vaše svetlo sa prebudilo a bude vás prevádzať na vašej ceste. Už nie ste s tým istým človekom, ktorý prišiel. Spojili ste sa s hlbokou múdrosťou a silnou energiou. Zhlboka sa nadýchnite a dovoľte tomuto spojeniu, aby sa vo vás upevnilo. Vaše vyššie ja je teraz vašou súčasťou a bude vás viesť, keď budete čeliť životným výzvam. Ste pripravení žiť ako vaše pravé, neobmedzené ja. Vaše svetlo žiari jasnejšie ako kedykoľvek predtým a každým krokom, ktorý urobíte, ďalej rastie. Vesmír vás vedie a vy môžete veriť, že každá vaša skúsenosť vás nasmeruje smerom k vášmu najvyššiemu osudu. Ukončíme túto cestu posilňujúcou vetou. Som pripravená žiť v plnej sile. Vesmír ma vedie a moje svetlo žiari jasnejšie ako kedykoľvek predtým. Teraz, skôr než sa rozlúčime, vás povzbudzujem, aby ste sa o tento moment premeny podelili s ostatnými. Ako sa vám táto meditácia páčila? Zanechajte komentár, podeľte sa o svoju skúsenosť alebo zámer, ako ste sa cítili. A ak sa cítite pripravení, prihláste sa na kanál, aby ste so mňou zažili ďalšie magické cesty. Ďakujem vám, že ste sa ku mne dnes pripojili. Prajem vám deň plný lásky, svetla a nádherných okamihov. Namaste.